Randíte alebo chystáte sa randiť s bíkom? Tak tu je zo pár vecí, ktoré potrebujete vedieť predtým, ako sa s nimi zapletiete. Pripravení? Poďme na to. Poprvé, netlačte na nich. Čím viac na nich budete tlačiť, tým je pravdepodobnejšie, že vás nebudú chcieť. Bík sa hýbe kedy chce a kam chce. A nie kedy chceš ty a kam chceš ty. Po druhé, sú profesionáli v gaučovaní. Bíci si naozaj vedia užiť svoj gauč alebo posteľ. Bík je cieľavedomý, ale keď má čas na odpočinok, je to poriadny domased. Je rád doma, zapne si Netflix, leží a má škrť. Áno, má rád takéto leňošenie. Po tretie, sú to skrytí machry. Bíci sa radi odviažu. Je to buď doma v súkromí, alebo v spoločnosti ľudí, ktorých má rád. A potom je tu ešte jedno miesto, kde sa bík veľmi rád odviaže. V posteli. Zažijete s ním poriadne rodeo. Použije na vás všelijaké veci, aby si vás skrotil. Napríklad takýto bičík alebo takúto plácačku z Condom Shopu, kde použil zľavový kód BUCO10. Ak si aj ty potrebuješ niekoho skrotiť, vieš, kde máš objednávať. Zľavový kód platí aj pre teba. Po štvrté, myslia si, že majú vždy pravdu. Aj keď sa mýlia, myslia si, že majú pravdu. V hlave bíka to je tak, že ak to nedáva zmysel im, tak to nemôže dávať zmysel nikomu. Mýlim sa? Poď sem a povedz mi to do očí. Po piate, môžu vás ľahko odstrihnúť. Ak sa spoznávate s bíkmi, dostanete obmedzený čas na to, aby ste ich zaujali. Táto skúšobná doba má svoj dátum expirácie. Bík vám nedovolí plýtvať ich časom. Takže ak ich nezaujmete počas skúšobnej doby, viac šancí nedostanete. Po šieste, nesiahaj na ich jedlo. Skús to a odkusnú ti ruku. Bík berie svoje jedlo vážne. Takže nesiahaj na jeho tanier. Si normálny? Šibe ti? Zbláznil si sa? Je to človek, ktorý si rád pochutná na dobrom jedle. Problém je, že bík je hladný takmer vždy. Po siedme, nenarušte ich rutinu. Zlatko, je mi jedno, ako sa cítiš. Toto je moja rutina a musím ju dodržať. Bíkom sa darí tam, kde môžu predvídať svoje denné aktivity. Nepotrebujem žiadne prekvapenie. Je mi jedno, čo hovoríš. Držím sa svojho scenára. Takže vypadni. Číslo 8. Je šetrný. Bík chce top veci za najnižšie ceny. Vždy majú po ruke nejaký zľavový kód alebo kupón. Zľavový kód na Condom Shope BUCO10 som už spomínal? Asi hej. Mám rada pekné a kvalitné veci. A ak môžem ušetriť, prečo nie? Bola by som hlúpa, kebyže to nevyužijem. Po 9. Milujú čas sami so sebou. Bíci radi vyzerajú dobre a radi sa rozmaznávajú. Bík dokáže zrušiť vaše rande, ak potrebuje čas sám so sebou. Neber to osobne. Jednoducho potrebujú čas aj sami pre seba. A keď ste už s nimi vo vzťahu, čas pre seba zahrňa aj spánok. Takže ich nebuďte. Po 10. Sú tvrdohlaví. Majú pevný charakter a nemenné spôsoby. Ver mi, nezmenia sa, ak oni sami nechcú. Radiť bíkovi je ako hovoriť so stenou. Bíci robia to, čo chcú. Ak niečo nechcú robiť, nebudú to robiť. Nechápete? Keď bík povie, porozmýšľam nad tým, znamená to nie. To je všetko, čo potrebujete vedieť predtým, ako pôjdete s bíkom na rande. Trúfate si? Držím vám palce.